No dobre, tak to... Dobre, takže princes máme, tá vyzerá asi takto. Takže toto je OK. Teraz čo ma napadá? Mohli by sme takto urobiť. Čo máme tu princes. Vystrihneme tieto čo to je bločky. Toto si zmeň na touto gulaté. Takto. Takto. Daj toto layer via copy. To sa ti skopíruje, vidíš, hop. Znova ječko, znova sa ti to skopíruje. Takto. Teraz máme tento layer. Copy. Chytím. Znova layer via copy. Takto napríklad, aby neboli nejak tak proste viditeľné rovnaké, tak si napríklad túto jednu zmenším. Neviem, proč mi to seká, keď to zmenšujem. No dobre. OK. Teraz to dám takto ďalej. Teraz môžeme to tak ojebať trochu. Označím si obidve, aby som to urýchlil. Jednu hviezdičku aj tú druhú vlastne. Teda tieto dve. A dám CTRL-J a tým pádom ich skopírujem dvakrát, obidve chytím. Vidíš? A znova, aby to nevyzeralo takto v jednej rovine, že to je, takto dám príklad transform a dá zmeniť horizontálne. Oni sa ti otočia, vidíš, posunúť napríklad sem, akože ide z ruky. Teraz, ak máme tieto dve, znova tie hviezdičky, chceme ich viac, tak znova dám J, chytím, vidíš, takto, tie už si môžem trochu zase zväčšiť. Musím čakať, znova mi to seklo. Ty kokos. No. Takže počkáme chvíľku. Hrá. Ešte ne. Dobre. Takto. A tieto dve, tie prvé dve, tie menšie, si znova skopírujem. Takto. No, počkaj, ako to vyzerá. No, tie hviezdičky, ako sú, to už je lepšie. S tými hviezdičkami, teraz by som nejaké vyžerenie by som dal odzadu. Zmením toto. Pamätáš si to svetlo, čo sme tam mali? To svetlo bolo, kde ho máme? Tu. Vidíš to? Takže ja by som možno urobil takú vec, že ho chytím, to svetlo, pretiahnem ho
Víš čo, používam aj označené, tady takto urobím od začiatku, to svetlo dám do ryti úplne. Vytvorím si takto nový layer. Svetlo 2. Dobre, napíše mi to. Nevadí svetlo, ja budem vedieť. Teraz si kliknem na bielu. Pencil. Klik. Edit Transform. Zas, Pane Bože. Počkaj, musím počkať chvíľku. Trafíš flag z tohoto. No. Dobre, takto. Asi takto. Takto. Dáme to za ňu. OK. Dobre, vidíme zase oné svetlo máme hore, my ho potrebujeme dať pod tú princes. A princes máme, počkaj, toto ešte povymazávam, aj toto, nech toto nezavadzá. No, ja som vymazal omylom aj hento svetlo, čo sme tam mali. Takže si ešte raz musím vytvoriť takto layer. Svetlo ho takto. Kliknem znova na pencil biely. Takto, edit transform. Neviem prečo takto trvá, nikdy mi to nerobilo. Ešte viac. No tak toto vyzerá podľa mňa lepšie, tá princezna, jak na tej prvej fotke na tej ruke. Tak toto chyť. Takto. Dáme to ešte trochu väčší. Takto. Dobre. OK. Dobre, to máme. Teraz máme vlastne to svetlo, musíme dať to po tú princeznu. A princeznu máme tuto. Takže na ten layer 3 tak toto drž, ono sa to posunie dole a pod tú princes to šupne. Vidíš? Tým pádom sa to šuplo za ňu. Takto parádička a teraz by sme dašla masku a prekryjeme. Takto nechceme, aby bolo príklad takto, aby nebolo vlastne osvietené, aby to bolo svetlo, aby bolo za ňou proste. Toto okraje necháme, nech to je také reálnejšie. Toto asi takto je dobré. A tuto vidíš, už sme prekryli veľa. Takže zmeníme na biele. A ideme aj tuto.
Takto. Toto by mohlo byť. No vidíš to. Teraz keď sa na to pozrieme, podľa mňa je to úplne dobré. Toto by mohlo byť. No, dobre. Takže toto máme v podstate. Ešte. Aby som možno na ďalšom videu ti ukázal, čo by som ja urobil. Túto ruku by som dal preč kompletne. Tak toto zrezal. Aby vlastne zostalo len páža. Tým pádom by toto bolo modré celé. Tam by som pridal znova nejaké takéto čachre, machre, princezničky alebo čo. To neviem. To je proste iba na tebe, potom nejaké nápady dostaneš, ale hovorím, toto vyzerá takto podľa mňa dosť dobré. Trošku by sme pridali aj toto svetlo, čo sme na začiatku robili, čo to poví. Tak, videl si to? Chyba, čo som urobil veľkú chybu, že som mal nakliknutú, nie svetlo, chcel som iba s tým svetlom, ale mal som nakliknutú princeznu, že som to dojeval, tak dáš iba edit a step backward. Ešte raz. A ešte raz. Takto, svetlo klikni. Sakra. Tak. Toto už je podľa mňa veľa, ale môžeme to urobiť tak príklad, že si to zmením na... už neviem, počkaj, multiply. No na overlay, tým pádom to bude takéto do modra. Bereme tomu, lebo sa to bije, takže to bude takto. Bez toho svetla. No takto to bude lepšie. Teraz ti ukážem tú textúru. To si musíš znova stáhnuť textúry, ja ich mám postavované už. Kde to mám? Textúry, vyberiem si nejakú to bych odporúčal nejakú takúto modrú, dáme toto, sa ti otvorí, chytíš, mrcneš to sem, zmen si to na Convert Smart Object, nech to môžeš zväčšiť, Free Transform, takto, otočíme to, tých hviezdičiek tu je viac, vertikálne, vidíš, nech sú hore, lebo aj takto dole vymažeme, takto, a teraz ideme odhadovať, dám to na Softlight, no, toto by asi mohlo aj z prvého fleku byť, alebo overlay, to už je veľa, ale môžeme sa s tým takto pohrať, skúsime to dať ešte na screen, a možno tento screen by bol asi... Necháme to na ten Softlight asi. No takto, vytvor masku a vypeckuj tému. Tuto je to taký neže problém, ale tuto musíš robiť iba takto. A to znamená, že jemne klikáš, aby ti to nebralo moc veľký kus, ono vlastne zostane, no tú tváričku vlastne, len aby tam neboli cez ňu, aby to bolo.